Čaute, vítam vás Simon, priamo z mŕtvého ostrova a konkrétne je to hra Dead Island. Včera sme začali hrať, v prvom parte sme sa dostali na tú záchranárskú pobrežnú hliadku či stanicu a dozvedeli sme sa, že na tom ostrove je hromada zombíkov, ktorí nám sa snažia znepríjemniť život pri ďalších postupoch do iných levelov a do iných miest. No, včera sme skončili na tej, ako som už na začiatku vravel, na tej záchranárskej stanici a jak sa volá, no proste ten zadávateľ úloh sa volá tak ako ja skoro, tak Sinamoj budeme ho volať Simon. Tak Simon nám povedal, teda dal nám ten sekáčik a jakýsi mod. A dneska by som chcel zrobiť tiež tak 2-3 úlohy, aby mi to tak vyšlo na takých 30 minút a zajtra budem ovšem pokračovať. Ale ako sika mi to tu, toto, čo sika sa deje. Aha, pardon. Počkajte, teraz si to musím stopnúť. Ospravedlňujem sa, musel som to stopnúť. Mal som práve zapnutý upload, tak som to vypnul, lebo jak to mám zapnuté, tak mi to začne trošičku zalagovať. Dobre. Takže teraz ideme za tým hlavným, ako sa volá, Simon sa volá, ja ho volám Simon, je to síce Sinamoj, či no to je jedno. Tak, mám ísť za ďalším zadávateľom úlohy. Ja som videl túto práve tohoto Dominika. Difficulty medium, 1000 XP cash, dobre. Dobre. Máme sa dostať na ten majak sem. No dobre, tak ideme tam. Toto auto je nepojazdné. Dobre, nevadí, tak sa tam musíme dostať peši, možno po ceste nájdeme nejaké auto, ale najprv si musíme opraviť zbrane. A damage, áno, toto opravím a hneď si to aj upgradenem. Kladivo, SMB, špecialista na ťažké zbrane, tak musí mať predsa kladivo vylepšené na maximum a potom bude maximálne zabíjať zombíkov svojim rangeom, či jak sa to volá. Jedno, hammer, a dám si ho miesto toho sekáčika, čo som včera vykosťoval toho zombíka, oskalpovával. Dobre, tak vítame sa na ten majak. Dúfam, že po ceste nebude až tak extra veľa zombíkov. Toto auto je tiež nepojazdné. Car part. Čo berem? Áno, to bude asi... sa mi zdá, jak som sa díval na tie let's playe, tak to potreboval ten s tým autom dole. Poznám, čakáš, ja viem. Nie, nečaká. Dobre. Tak. Dobre, šmejd jedný, plážový. Dobre. Tak, pozrieme sa, či ešte tu nie je tá súčiastka. Čo sa to robí? What the fuck? Čo? No, skúsim ho to tam zaniesť. Nie, potrebuje sa mi... Hej, áno. Tam je auto, nechce sa mi tam už chodiť. Takže toto máme stick a toto je... Tu máš ty šmejd. Dobre. No tak keď som tu, dopravím to. Vás sa tu nejak nahromadilo, sa množíte rýchlo, hoši. Dole schodami, no tak to bolo brutálne, kamarát, teraz keď schytáš na plnej čiare, jak sa patrí.
Hore schodami. Po schodoch. Po schodoch. Spoznávam zombíkov na schodoch. Po schodoch. Po schodoch. Čo ste to za ľudia? Dobre. Koniec eterickej hudby. Mŕtva. Dobre. Fuck. Oh. No, tu vás je. Už som sa zľakol. Ale tento schytal pekne. A zase môjom B sa netreba zahrávať a hlavne so mnou. Ja ho ovládam, takže so mnou. No, no, no. Tak, špina. To je naša level 3. Bude sa nám taký budú prenašať level 23. Dobre, nie je tu, je tu. Maybe there's something in here. Lockpicking level 2. Lockpick, lock. No, nevadí, ideme zlým smerom. Ale ak budeme robiť tie levely, tak sa tam postupne hádam dostaneme. No. Trošičku šprintu. Nezaškodí sa mu vybí. Tak, poď. Dobre, som netrafil. Tak to bolo na podpas toto. Toto som si fakt neželal. Kde je? Tu je. Tu máš ty špína, jedna obžratá, fuj. Ďalší. Odkiaľ sa toho exoti furt berú? Nechám ho tak. Nebudem mu pomáhať. Tak. Ojoj. Skazí sa nám kladivo. Aha. Ja som nemal skoro život, keď ma trafil, tak je po mne. Zajímavé. Tak. Dobre. Áno, toto je to auto. Výborne. Jediné funkčné auto na ostrove. Po ceste ich moc není, tak budeme sa musieť... Budeme sa musieť uspokojiť aj s mestskou hromadnou dopravou. Dobre, hoši. Trošičku vás prejdem. Spravedlňujem sa, ale potrebujem sa dostať na majak čo najrýchlejšie. O teba sa imem. Jo, ako to krásne rozšrotilo. Teraz. Oh, shit. No. Toto tu budú ľudia, dúfam. Dobre. No. A obchodník. Čo tu máme? Films Exotic Maze, Knife. Aby som to zobral, lenže to dosť drahé, aby som nemal potom na opravy. Nevadí. Trošičku pridáme. Takto nič, toto nič. A bude to počuť, dobre.
Áno. No, no. Follow me? Dobre, tak followujem ťa. No poď. Followujem ťa, tak bež. Ja, ako má krásne vystrihanú hlavu. Už mu závidím normálne. No dobre. O, tento sa tu kúri. Čo tu kúriš? To je tráva? To je tráva? No tak. Hej kamera, toto je štát Dead Island a tu sa tráva nekúri. Tak vyhoď to, fuj. Fuj. Som si na tebe minul celú energiu. No daj aj mne trošku. Á, nedá. Nedáš mi trávy? Ty si ťaháš, čo? Ale nevychádza mu to z úst, ale strička tak podivne, to je divné. Dražiť ma neho preč, lebo sa mi zdá celý divný, je to tu celé divné všetko. A energeťák, životy zadarmo, Big Shock nám zachránil život. Big Shocky nám zachránili život. James? Kde je James? Dobre, idem nájsť Jamesa. Ty si není James, ty si tiež není James, ty si Jamesa. Tento Číňan, Flamer. Kde je James? Ned. To je Ned. Vysad sa ten obchodník. Ty James? Čo si? Survivor. Ty si preživší, hej? Ivan. Tu není nič, kde sa schováva James? Kde je James? Asi si teraz hovoríte, že som taký debil. Neviem značiť Jamesa, ktorý je práve tuto v tej skrini. No. Kde je James? Jamesy. Tu? Čo to je? Trevor, tu nikto není. James! Pomôžte ľuďom okolí, hard, 500 XP cash. OK. Energeťák. Tu je... Napodobňovali Jacka Danielsa, ale ak si kam mi to nevyšlo. Pomôžte ľuďom v okolí. A ten... On ma poslal, tak on mal pre mňa niečo mať, nie? Wrench. 1000 XP medium. Môže byť. Ideme tam. Ale počkať, najprv by som si mal opraviť svoj vraždiací kladivný stroj. Dobre. 200 metrov. Tak ideme tam. 207 metrov. Pôjdeme zase autkom. Extrémny vodič ide v extrémny čas na extrémnom mieste zabíjať extrémne nebezpečných zombíkov a pomáhať ľuďom extrémne špinavým škaredým ľuďom. Som extrémny. Netrafil som ho. Škoda ho. A toho som prešiel koleso. Tiskám. Áno, trošičku terénu. Áno, rozbíjať zombíkov po ceste. Pastva pre oči. Pohľadenie na srdce. Na spätočnej ceste sa prejdem, neboj sa. Na každého príde rad. Tak, tu vystupujeme. Konečná. OK. Tak, poď ty šmejt. Oh yeah. Tak sa to robí, tak sa to hrá. To musíte vedieť. Dokážem iba ja. Tak, skapty šmejt. Dobre. Ale ako si sa nám pokazilo, tak musíme dávať teraz prednosť tomuto. Čo sa raz? Oh yeah. On sa chová jak človek.
Ale není to človek, no je to v podstate človek. Ale nie, on ma chce spapať, tak to není človek. On ma chce spapať, to není človek. Je to človek, ale tak... toto je extrémne dobrá zbraň. On má mačetu? Či aký si ja aj wooden palk, to si nechaj. Wooden palk si nechaj. Markus. Dobre, Markus. Čo môžem pre teba zrobiť, Markus? Sádelník, no poď. Kop ho tam. Áno, tak dosť. Right, bitch. This is right. Zase sa mi to nepodarilo. Ja to neviem, to vie iba môj kámoš, on to tak extrémne dobre vie. Že vyskočí a kopne ho. Ja viem iba kopať na zemi takto, áno, presne takto, do sicku, tak. Luxusné. Nikto za mnou. Predo mnou dvaja, či traja, kobo tam. Ty špína zasrata škareda, no fuj na vás. No, nožík, ty si nebezpečná s tým nožíkom. Teba treba... Júj. To si nemala, teraz si vo mne zbudila veľkú zlosť, ale takto začnem potom máchať rukami, keď som veľmi zlostný. Skoro som ho zabila. Áno, teraz takto, kop ho tam a šas ho tam. Áno, tak sa to robí. To je ono. Tento nožiček si zoberiem, tento vypadá tak úplne epicky, tak fuj. Nejako ty. Wooden palk si nechaj. Discard. Tak. Výborne, ma to strašne ma to baví zabíjať zombikov. To je môj životný sen. Šás ho a kop ho. To je ono. Teraz čo tu dole? Je tu nejaký zombík. Nie. Treba vybiť dvere. Tam bude určite nejaký masožrút hnusný. Zavriem za sebou. Už som to vypol ten alarm. Tu bude určite nejaký zmrt. Tu nikto není? To je podozrivo zaujímavé. Takže... Čo máme tu? Fakt. Tu máme tu. To si nechaj. Je to tak na dve veci, na hovno a na nič. Ja som to vedel. Prečo vy? To dokážem iba ja. Učte sa. Ešte počítam, že tu ešte jedni na mňa vybehnú ešte, počítam. Ja budem radšej prejsť takto. Jasné. Ja to proste už cítim. Šas ho, druhý. Prečo si taký zlý? Čo som vám zrobil? Tak. Dobre. Ale trošičku sa mi poštiepala zbraň. Bolo by to dobre opraviť. No nie, kamarát, ja nemám autom. Jak mám ísť na ten blbý ostrov? Ďalší debil. Čau. Prečo si mi... On mi rozbil okno jednou rukou. Okno, teda sklo, auto, Mitsubishi, Porsche, neviem, značky, Škoda Fabia Yeti 9. A on mi to sklo rozbil jednou rukou, také drahé sklo. A tomuto som sa mi zda doniesol tie súčiastky. Tie, čo sme tu na začiatku... Mám ich. Ja ich mám. Nevravím? Sviečky. To je maraz, co?
Dobre, trošičku nie, najprv idem si po ten... najprv si idem po ten... tento. Ty máš pre mňa peniaze, nie? Ale veď pre mňa peniaze. Ty? Nie. Pardon. Ale veď... No tak, hoši, nenechávaj ma v tom. No tak asi to... Hej, lenže on mi zadával tú úlohu, že až mám ísť na ten majak. Krúci. No nič, opravím si zbraň. Aspoň takto môžeme moje krásnučké kladivečko. A pekne teraz pôjdem zase mestskou hromadnou dopravou. Full MHD, to ste ešte nevideli. Full HD je nič proti Full MHD. No poďme. Som zvedavý, čo ten wrench, dúfam, že nejaká... niečo, je to zelené, takže zelené to môže byť na niečo dobré. Také, že green. Green. A zase som extrémny vodič. Na ceste prejdem pár zombíkov, jak najväčší kápo. To je Mars, čo? Áno, tak presne takto. A tému som sľuboval, že ho na spiatočnej ceste prejdem, tak ho nemôžem minúť, bo takú láskavo by som mu nezrobil, pomaly tu by mal Jessica byť. Tu by malo Jessica. Už Jessica ušla, nechce sa mi za ním naháňať. Nevadí. Čo to je? A nechce sa mi to čítať. Áno, asi to bol... neviem, teraz neviem, či to bol tento hore alebo tento dole. Ale je jasné, že to schytá každý. Ježiš, Marek, kto tu postavil ten stôl, dám ho udať. Udám ho, zabijem ho, rozpárem ho. Tak. Počkať. Ja som debil. Ja som vlastne mal ešte ísť za tým Magorom. To som dosral. Pane Bože, to je fail. Ja som mal ísť za tým cymbalom tam ešte. Čo mi dal tu zrobiť tú elektriku. Tam tej generátory. Ja som za ním ešte nebol, že? Nebol, no. Som debil. Musíte môžť proste tak brať, že som trošičku taký, no. Dobre. Nebudeme sa nazrušovať nad mojou hlúposťou. Idem mu zaniesť. Idem mu povedať, že som to tam pozapínal a sérem na neho. Iba tam zase pošľapujem mu ísť tam sám, čo som tia. Tak. Inak som sa dozvedel, že sa tu zbierajú také lebky a dávajú sa na také určené miesta a z toho sú všelijaké tie mody. Sorry kamarát, ale toto není moja vec. Ožívajte si tu, ale ja iba prechádzam. Áno, teba trošičku viac zalatrím. Počkať, kam to mám ísť? Na majak. Prečo idem peši? Čo som? Do faku dúfam, že tu nebude nejaký zombie, ktorý mi ma chcel spapať. Áno, to má moju káru vysnenú. Rýchlo sa dá. Dobre. Ja by som šel peši, prečo mi to neukázalo, že ísť autom? A nie, on je peši, on chce, aby som šel peši, no tak si naser debil, černý. No. Je to velice... Áno, to je tebe, tak, tu máš debil. Tebe som to slúbil, tak tu som... Tak sa tomu hovorí. To je... Zabitie na jedničku. No dobré. Stojíš mi v ceste. O, nelep sa mi, fuj, máš špinavé auto. You have skill point. Aha, hej. Mám skill. Dáme toho, kto Grima. Grim je dobrá vec. Už len z princípu.
By sa to volá green, keby sa to volalo napríklad zemiak, tak idem na to. Extrémne vystupovanie za jazdy z auta. Tak iba ja. Nie, počkaj, tebe predám zberanie, čo nepotrebujem. Takže tu máme čo? Toto si zeber. Toto si tiež zeber. Toto si tiež zeber. Týchto knifeov tu mám... Nie, toto si nechám. Toto si tiež zeber. Toto si tiež zeber. Nie, toto si nechám, toto si tiež nechám. Mám tu plno zbraní, ktoré nevyužívam. To je... absurdné. A počkaj, zase tu už... Nie. Nevadí. Mám svoju krásnu palicu. OK, no super, dobrý si. Worked? Aha, čo si mi toto otvoril? 1200 XP, áno, super, pracovný stôl na majaku, to sa vždycky hodí, neviem, čo som takú síka krabicu veľkú zobral, ale určite keby to bolo pre mňa, tak ja by som to teda nevlačil, tak je to hra. Z toho zobrať. Á, čo máš? Fuck yeah! No tak to je dobrý maras. Idem si to hneď vylepšiť. Ty kokos. Tak toto bude niečo extra. Počítam, aj upgrade bude drahý. Yeah. 134, 109, Ale toto je teda dobrý maras. To si dám hneď tuto, miesto tohoto. Áno. Krásny kľúč, krásny. Úplne, to je paráda. No dobre, takže týmto by som sa už aj s vami rozlúčil, pretože už natáčam pomerne dlho. Dúfam, že sa vám tento diel ľúbil, ja sa osobne veľmi teším na ten ďalší, lebo baví ma to hrať Dead Island, zabíjať zombíkov a komentovať to. Takže to by bolo na dnes fakt všetko a ja sa s vami lúčim z Dead Islandu a tam s tým krvavým masom tam dole. Tak, čaute.